V minulom videu sme išli linkou 698 Polní a Benice a naspäť. Užite si toto video. Vítajte u tohto dnešného videa, tu je Čech, Bus Simulator M. Pôjdeme z Bus Expo na Globus a späť na Globus. Nezabudnite odber na like, idem na to. Globus. Říšní zastavení. Vianoce krásne Odpočívka D6. a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. O bielých Vianociach počula som spievať piesní pár, jak Jozef s Máriou dieťatko v jasličky ukladá. Polnočný jasný hlas práve zvoláva nás poďte k nám. K stromčeku jasličkám dieťatku poklonu vzdávať tam. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Benzinka. Říšní zastávka. Hřebníčov. Krajina za rána bielou cukrovaná budí nás. Štedrý deň, štedrá noc, stojí kľúč od Vianoc plný krás. Zastav sa pocestný, s pastiermi úcti si nevieš dar. Príbeh ten uchovaj, po svete rozprávaj, v srdci maj. Vianoce krásne sú Říšní zastávka. a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne Říšní zastávka. a stromček žiari, Konečná zastávka. úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva Ježiško malý. Vianoce krásne sú a stromček žiari, úsmevy rozdáva
zastávka. Benzinka. Příští zastávka. Odpočívka D6. Příští zastávka. Globalus. Globalus. Konečná zastávka, prosíme, vystupte.